Volal nám zákazník, že má voľný priestor vo svojej firme, kde by chcel servisovať svoje vlastné autá firemné. Nechcel mať s tým žiadne starosti, takže nás požiadal o realizáciu na kľúč, aby sme mu vybrali vyvažovačku, vyzuvačku, kompresor a kompletne závažia a všetko to príslušenstvo, čo je k tomu potrebné. Bude si tam riešiť výmenu kolies, pravu defektov a bežný servis na údržbu aut. Bude to úplne prázdny priestor, takže mal požiadavku aj na rozhod vzduchu, ktorý mu zabezpečíme od veľkého 270 litrového kompresora. Najprv návrh. Z vedľajšej miestnosti ťaháme rozvod vzduchu po celej dielni. Tam bude dvojpiestový 270 litrový mobilný kompresor. Do zadnej časti miestnosti pridávame automatickú vyzúvačku s ramenom, vyvažovačku s laserom, praktickú navíjaciu pneumatickú hadicu a ďalšie vývody na náradie. Keďže zákazník má montážnu jamu, vyžiadal si 2 hydraulické zdviháky a jeden 22-tonový hydraulicko-pneumatický, tlakové dielo, kompletné príslušenstvo. Poďme na montáž. Náš zákazník z Michalovec chcel, aby sme mu vybavili servis od A po Z. Od nákupu až po školenie zamestnancov. Všetko nájdete u nás. Začneme plne automatickou vyzúvačkou kolies s pomocným ramenom, ktoré nášmu zákazníkovi uľahčí prezúvanie ramfletov a nízkych profilov. Presunieme sa ďalej. Plne automatická vyvažovačka kolies, natrepaná rôznymi funkciami, napríklad funkciou split, ktorá vám rozdelí závaže tak, aby sa skryli za lúče kolesa, aby ich nebolo vidno. Čiže ďalší benefit pre tých, ktorí to chcú mať urobené pekne. Taktiež sme pre nášho zákazníka pripravili tento 270 litrový kompresor, ktorý používame aj my u nás v dielni. Bez problémov zvládne vyzúvačku, hustenie pneumatík, tlakové dielo, všetko potrebné, čo treba v takej menšej alebo stredne veľkej dielni. A čo by to bol za pneuservis, keby tam chýbal poriadny razový uťahovák a kované orechy od našej značky Foxygy, ktorá je overená časom a kvalitou. To bolo tesné. Samozrejme, zákazník od nás dostáva naše čističe brzd, univerzálne mazivo, odhrdzovač sprej a kontakt sprej na brzdy. Nie na brzdy, na hocičo, akože vie si s tým aj umyť ruky hypoteticky, ale fakt je to univerzálny čistič na všetko. Všetku masnotu ti to odstraní. Tak s týmto môže hrať baseball. Nie je sranda. Momentový kľúč na doťahovanie kolies na presný moment, aby nepretiahol ten moment, aby nebola veľmi našpanovaná tá šuba, aby sa nestrihla sama sa. Počkaj, hneď som tam. Vieš, ako je samica od hada? Hadica. Budeme mu robiť aj komplet rozvod vzduchu, čiže bude mať po dielni všade poťahané trubky a vývody a všade mu bude trčať hadica a všade si môže napojiť hocičo, kompresor, razový uťahovák, tlakové dielo, pneumatickú brúsku, hocičo. Zákazník tam má dve montážne jamy, čiže dvojstĺpový zdvihák nechcel alebo nepotreboval, čiže má od nás pribalené tieto pojazdné zdviháky, aby sa vedel pridvihnúť. Jack, trojnožka, aby mu to nespadlo na hlavu alebo na nohu, čo tam obchá, na tomu to spadne. Toto tu je vzduchová hadica, prosím pekne v bubne, dá sa povedať, v takom veľkom kotúči, ktorá sa vyťahuje ako, keď máš na vysavači. To tak sa ti vyťahne, zacvakáva, používaš, navinieš naspäť. Je to akože veľmi praktické riešenie, narazový uťahovák, na hustenie pneumatik, na hocičo. Kompresor bude skrytý v inej miestnosti, aby nehúčal, aby nikoho neotravoval. Od neho pôjdu rozvody a s tým, že rozvod pôjde aj do tohto, 20 metrov to má. Čiže to máš v podstate hadicu ako predĺžovačku, hadicu, ktorú si fakt môžeš natiahnuť krížom cez dielňu a môžeš si fúkať. Náš zákazník má aj nákladné, tak tento pneumatický zdvihák, 22-tonový, je presne určený na takéto väčšie auta. Tlakové dielo na dostrelenie pneumatík, kebyže náhodou je tá guma nejak spriastnutá alebo má širší disk, ako by bolo fajn. A aby som nezabudol, samozrejme, montážnu pastu, pretože kto nemá, že nejede. A samozrejme komplet závaží od 5 gramových po 50 gramové naklepávacie a nalepovacie 5 gramové čierne, sivé. Má všetko, čo potrebuje pán a môže si prezúvať, vyvažovať, koľko len chce. Všetko je tu pripravené, už iba naložiť, odniesť, namontovať, zaškoliť a
a môže sa prezúvať. Čaute, 7 hodín ráno, tak my už vyrážame na montáž. OK, takže už máme postavený kompresor vo vedľajšej miestnosti. Ešte ho budeme potrebovať zapojiť. Kolegovia už tu montujú rozvody vzduchu po celej miestnosti. No vlastne tu už máte všetko, ne? Dokončené. Rozvod vzduchu. Ešte z druhej strany napojiť kompresor v vedľajšej miestnosti a potrebujeme dostavať vyzúvačku. Ešte domontujeme pomocné rameno. Tá bude stať niekde tu, v týchto priestoroch. A už máme postavenú aj vyvažovačku, namontovaný displej, rameno. Už ju iba presunieme tam dozadu. Zákazník od nás ešte dostáva univerzálne mazivo, kontakt spray proti oxidácii, to sa zíde do každej dielne a určite potrebný je aj antiraz spray na povoľovanie šrúb na aute, určite pecka. A samozrejme celé balenie Foxy čističov Burst, 12 kusov, pecka.